chcel Superstar vyhrať, hej? Vieš o tom. Tak poď, daj čo vieš. Daj to najlepšie zo seba. No. No poď. Kurne, šopa, zás mi to vyšlo z hlavy. Ale Poď, neboj sa. Mám to v sebe. Nemaj trénu. Nemám. Nemáš? Kurne, šopa, keď som išiel a zozičky štrngali mi podkovičky, štrngali, brnkali, siročka plakali. Všetko? Toto do finálového klasy vyťahol? Ne, daj lepšie. Ja vymyslím. Budeš lepšie, no. Ale musím na to dojsť vysoko. No chápem. Tam pod horama vysokýma, vestinule sa zelenem. Tiše po práci usína, taška naša rodná zem. Nepravdou, hej hola, hola, hej, slovami z mieru. Pevne stůj a praciami krok z našich hránic mieru. Ideme. Nás republika zavolala, do ruky dala samopal. Nás republika zavolala, do ruky dala samopal. U tobě čestný, hory své hranice pevne bráň. Pekne. Finálová pesnička v podaní Didiho. Petržalského kráľa. Však to bardzo neví. No však áno. To neví. Superstar Slovenska 3.